To je ako ten chlap, ktorý príde do cukrárne, že si objedná dva kremeše, vyjde von pred cukrárňou, ich rozdupe, zase vojde dnu, zase si kúpi dva kremeše, zase pred rozdupe ich a na tretí krát už tá predávačka sa na neho tak zadíva a hovorí: vy ste železničiar? On hovorí: áno, ako ste zistili? Ona hovorí: podľa uniformy. To je presne toto. Ja milujem dadaistické konce. Ale to je... Keď je pravda, počúaj, keď je pravda to, čo mi povedal dekan, tak ma normálne vyhodia z výšky. Vážne, čo ti povedal? Že ma vyhodia z výšky. To je to.